Čínska vláda pravidelne berie svojich úradníkov a členov ich rodín na exkurzie do väzníc, aby im pripomenula, čo ich čaká, ak sa zapoja do korupcie. Rodinné výlety zahŕňajú stretnutia s bývalými vládnymi úradníkmi, ktorých načapali pri braní či dávaní úplatkov. No. Teraz, myslím, do Číny vycestoval pán Putin s pánom Orbánom. Možno sú práve tam, oni sú tam na exkurzii a boli sa presvedčiť, že či v Číne bez príčiny nezatvárajú tam ľudí, nevinných ľudí kvôli takej hlúposti, ako sú úplatky. No. Však to skutočne sa nehodí, ale ja si myslím, že nie je isté, či sa vrátia. Lebo tam by boli naozaj ako doma. Ale mňa by sa zaujímalo, oni tam tých úradníkov vodia na workshop? Že jak to robiť, aby ich nechytili? Ja neviem, akože. A inak počul som, že boli hrozne proti tomu tí väzni, aby z nich bol robený takýto odstrašujúci príklad, že hrozne sa proti tomu búrili. Ale potom im niekto posunul fľašku a obálku a zrazu sa to dalo. Ja som bol v 2004 s manželkou v Číne. Neviem, jak vtedy boli s korupciou, ale s prostitúciou vám viem povedať. Nehovor! Pristali sme v Pekingu, ešte nemali pripravené izby, tak sme išli na obed. Keď sme doobedovali, už sme mohli ísť do svojej izby. Ja som bol v kúpeľni, počul som, že je telefonát. Tak keď som vyšiel, sa pýtal, čo sa dialo. A Číňania neponúkajú prostitúta alebo prostitútku tak priamo, že chcete prostitúta. Oni sa pýtajú, would you like chicken or duck? Chcete sliepočku alebo kačičku? Oni majú krycie mená pre prostitútku a pre prostitútku. A čo si vybral? No, ja som práve bol vtedy v kúpeľni a dvihla telefón moja manželka, ktorá bola prekvapená. Ona netušila, čo sa jej pýtajú. Ona si naozaj myslela, že nám ponúkajú kura a kačku. Tak povedala, we had just lunch. Ako práve sme obedovali. Tak ma pobavila. A som sa jej pýtal, no a ten pán na recepcii ako reagoval? Ona povedala, bolo to dosť čudné. Lebo on odpovedal, Pochopil, že už je tabletka vo váhe. Že už je to vybavené. Som zvedavý, čo by donesli, keď si vypýtaš krevety. By ťa obvinili z pedofilie možno. Ja pri tejto téme, ja musím povedať, že ja som zažil, bol som vo väznici. Áno, boli sme s kolegom Jakubom Gulíkom, sme boli robiť stand-up pre väzňov, akože trošku ich zabaviť. A nebolo to zaujímavé, pred nami 200 väzňov, plná sála, naozaj sa bavili takto. Všetci v dobrej nálade. Všetci v dobrej nálade, ale bolo to naozaj milé a na úvod sme robili taký úvod a ten Jakub Gulík je v tom taký, že on rád tak komunikuje s tými väzňami. Ja som bol taký, on sa nič sa ich nepýtaj, že pome. A on tak naozaj začal tak zvesela, tak sa chce zoznámiť. A tam vpredu, v prvom rade, všetci takí pochmúrni, takí tie tvária. Zrazu taký pán, pekne učesaný, vyštafirovaný, tak uhla vyžehlené, tak sedel, tak ruky distingovane držal. Tomáš, väzenský švíhan. Tak ten Jakub tak hovorí, a pane, vy vyzeráte taká vyššia sorta medzi väzňami, nie? Že vy ste tu za čo? Čo, udrbali ste nejaké eurofondy? A teraz obrovský rehot všetkých väzňov a Kubo prekvapený, čo, som sa trafil, nebodaj? A ten väzň tak hrdo, že áno. A v tej chvíli taký väzeň, taký veľký, potetovaný zozadu hovorí, a nechce sa podeliť. A Jakub sa na ňo pozrel a hovorí, no a vy ste tu za čo? A ten pán hovorí, tak tichol a taký bonzáčik zozadu. Zabil svoju ženu. A už keď to vyzeralo, že už to nemôže ísť nikam lepšie ďalej, tak ten Jakub sa na ňo pozrel a hovorí, vidíte, tiež ste sa nepodelili.